Jo, záber! Rýchlo ich pozbudzuje, aby teraz im to išlo lepšie. Ale ja sa na to môžem vykašľať, kurník čopa. Ticho! Daj! Padla im ona. Ideš! Ale dobre, to sú 3 kroky. Tobi, ideš, Tobi! Výborne. Ideš! Ideme! Na istotku! Výborne. Super. Dio, kurva! Ty si debil. Prostý. Poďte do ryti. Nevadí, zlepšíme si. 6 sekúnd, čo tu obehnú, teraz budeme mať toľko. Pozrite, chytívajte nohy, to vrecko. Pritom ho máte nacvičený, zacvičený. Počuješ, čo to je? Lebo všetko prišlo rýchlo. Dávaj. Dobre! Poď! Výborno! Poď! Zase servis, drbe. Servis! Poď! Naisto! Poďme! Poď, to je ono! Záber! Hop! 1,24.